Ideme vyberať med, priamo ako z úla, vytáčame agátový med. Najprv odkryjeme uteplívky, ako z úla. Zadymíme, aby na nás až tak neútočili. A vyberieme medové plasty. Pekne je to zavíčkované na 2/3. Toto je ešte tu na prázdne, mali sme slabší rok. Dáme z nich trošku čeli. To im nespraví nič, to sú iba kúsky fólie. Pridáme trocha dymu, začínajú útočiť. Máme aj špatné počasie, včely nemajú radi toto počasie, keď je takto zatiahnuté, ale prší a trocha poprcháva občas. Lietavky, ktoré zbierajú med, sú už vonku. Vnútri sú ako búle iba mladušky, ktoré sa starajú o ten med, tušia ten med, starajú sa o larvy. Hotové zoberieme dovnútra. Potom vrátime späť rádiky. Do hniezda dávame tie pekne najsvetlejšie rámiky, aby tá matka plodovala pekne. Čím viac ploduje, o to sú potom rámiky tmavšie. S rámikmi vrátime včelstvá, ktoré sme omietli. Prikryjeme. A budeme dúfať, že zase nám niečo nadusia. V jednom takomto úle sa nachádza približne 40, 50 až 60 tisíc včiel. Produkčná rodina má mať minimálne 40 tisíc včiel, čo znamená, tam je asi polovica lietaviek, čo lietajú vonku a zbierajú nektár, ostatní sa starajú o čistotu v úle, o krmenie larví a vetranie a majú nosenie vody, takéto podobné povinnosti. Momentálne sa nachádzame v odvíčkovacej miestnosti, čo je príves za osobné auto, či áno, veľký 4x2 metre. Tu mám umiestnené 2 medomety a odvíčkovací stôl a ešte hrubý filter, ako hrubé sítko na med. Odvíčkujeme, čo je zavíčkovaný med. Jemne vidličkou odstránime ten ani milimetrový povlak. Kedysi ľudia jedli med aj s voskom. Toto sa môže vyžuť z toho med a zostane nám čistý vosk, čo je zdravotne nezávadné a to sa potom môže znova rozpustiť a použiť u včiel ako medzistienku. Je to čistý vosk
z toho je vyžutý med. Kedy si ľudia nepoznali medomet, lebo neboli ani rámiky. Med sa iba vymačkával priamo z plastu. Takto to vypadá odvíčkované a môžeme položiť do medometu, kde odstredivou silou sa z toho vytečie med a zostane nepoškodený rámik. Tak z odvíčkovacieho pultu, kde odchvapkáva prebytočný med, preložíme rámiky do medometu. Dávame pozor na to, aby rámiky boli rovnomerne na váhu umiestnené, aby nám ten medomet pri tých obrovských vysokých otáčkach dostalo rovnováhu, aby nám to nehádzalo. Máme plastry v medomete, pomaličky sa začína vytáčanie. Najprv mašina, to je automatická mašina, ktorá najprv vytočí jednu stranu mierne, potom zastaví, otočí na druhú stranu, kde vytočí tiež pomaličky druhú stranu a potom zrýchluje, až kým dostane maximálne otáčky. Musí sa pomaly rozbiehať, lebo pretrhlo by plasty. Tu na kraji vidieť, jak z toho letí von med. Zastavila, pôjde opačnými otáčkami, s tým pádom sa vytáča druhá strana. Po malej chvíli začne zvyšovať otáčky, lebo už tá prvá strana je na polovicu vytočená. Potom zvyšuje, až má okolo 600 otáčok a prakticky skoro do sucha môže vytočiť z plastu med. Vypustíme med do vedra a neteče ako voda, ale keď je aj teplé, sklbkovite sa to hovorí, tak sa pekne ukladá. Z vedra potom prelejeme na hrubé sítko, z čoho iba odtečie, kde zostanú väčšie nečistoty. Drobnejšie idú ďalej, ale to by mali byť už iba malé kúsky medu, čo odstraňujeme jemným filtrom. Že vlastním ochrannú známku, právo užívať ochrannú známku Slovenský med a mám na to licenciu, musím sledovať neustále kvalitu medu. Z jedno z kvalitatívnych údajov je percento vody, koľko obsahuje med. Európska norma povoľuje 20%, právo užívať slovenskú normu môžete 18% a nižšie. Tento agátový med je náhodou veľmi zriedkavo suchý, akože obsahuje málo vody. Toto je asi 15,5% vody. To sa málo kedy stáva, niekedy za to včelár nemôže, že tam viacej, ale teraz sa to podarí. To je jeden najkvalitnejší agátový med, ktorý som kedysi točil.